Čaute, pri mojom natáčaní Minecraftu. Dneska si ukážeme, ako si dať skin do Minecraftu. Napíšete minecraftskins.com. Tam vám vynájde takéto skiny a napíše vám, že The Skindex Beta. Tu máte všetky skiny. No, Spider-Man je debil. Tento. Originál Spider-Man by sa mi hodil, ale je na on. Prepačte. Toto treba pre dievčatá. A teraz pre chalanov. Pre chalanov vám odporúčam. Ninjago. Nie, to je debil. Treba z Ghosta, alebo Use Me, alebo Michaela Jacksona, nie? Ktorý tí, čo som pustil? Ja aj toto vám ešte odporúčam, chalani. Dívajte, ako vypadá zo zadu. Aj z dola, aj z hora. Tak, dívajte, ako tuto vypadá. Tak. Ja si treba stiahnem skin. Spidermana nie, ale môže byť. Treba si stiahnem skin, čo ja viem. 2 skiny si stiahnem, hej. Najprv si stiahnem Herobrina skin. Dáte šipku dole, download. Computer. Stiahol sa vám, hej. A ja si idem ešte stiahnuť 2 skiny. To bude Ghost. Dobre, asistent, dobre, buď ticho. Treba z tohto. Download computer. Máme Ghosta. Teraz potrebujeme, ak chcete baviť girl, Herobrine. Ja si dám treba ešte Spidermana. No. Budem si z neho robiť. Spiderman. Tak, treba by sme si tu mohli dať. Ja viem. Ešte Mara Creeper, no? To môže byť fajn. Mr. Creeper. Tak. Dáme si zminimalizovať. Pretiahneme si všetky skiny na plochu a napíšeme si tam názov, aby sme mohli vedieť. Ne, ja som pustil Minecraft. To čo bolo? Ja aj Minecraft 20. Všetky prevzaté súbory. Teraz toto. Tak. Ešte jeden sme mali. Či ak to. Tak. Ja neviem, raz, 3, 4, hej. Zatvoríme. Pozrieme si, toto je Herobrine. To nič. To ešte nechajte. Toto je Spiderman. Ak chcete si vybrať skin, tak napíšte iba Char. Ghost. Potom tu mám ešte Mara Creeper. Tak ja si skúsim to Mara Creeper. Tak, to tu premenujem.
tiež premenujem. Musíte to premenovať na char, aby vám to išlo. Hej. Teraz dáte moje dokumenty. Nie, dáte spustiť. Napíšete percento, update, data, percento. Zrazí sa vám aplikáciu dát. Aplikáciu dát. Data a dáte .minecraft. .bin. Minecraft otvoríte v programe WinRAR Archiver. To vám ukáže toto. Dáte mob. Vymažeme tu char. Vymažeme. Delete. Teraz prekopírujeme ten char, čo sme chceli. Spustíme Minecraft. Dáme si svoje meno. A malo by to vypadať takto. A máme už skin. Hotovo? Skinoví ľudia. Ale jedna chybačka tu je, že vás neuvidia v tom, že vy uvidíte tých ľudí, čo ste mali so skinmi, takými istými ako vy. Treba si dáme toto. Tu máte skin. Aj oni. Vidíte? Ideme. Čo stalo? Treba toto urobím. Dobre. A dneska by mohol byť už koniec. Lebo dovidenia.